Čo tu robíš? Okamžite vstaň z tej postele a prestan sa túliť k matke, ako by si bol ešte malé dieťa. Ššt. Máme je zlé, musel som tu s ňou zostať. Áno? A čo sa jej stalo? Opila sa, to s Julianou ju vzalo viac, ako som čakala. Tvoja matka rada zo seba robí obeť. Aby upútala moju pozornosť, aby som radšej zmenil názor. Ale týmto to nedosiahne. Ocko si k Juliane a k matke veľmi tvrdý. Ona zo seba nerobí obeť. Je nešťastná z toho, čo sa stalo mojej sestre. Mal by si konať uvážlivejšie. Skvelé. To mi tak ešte chýbalo, aby kačka začala strieľať na lovca. Čo môže takýto ledva dospelý a nezodpovedný chlapec ako ty vedieť o tom, ako sa má jednať so ženami? Je jedno, ako sa správaš k cudzím ženám. Hovorím o mojej matke a o sestre. Mne sa nepáči, ako s nimi jednáš. Prosto neznášam, čo robíš. Áno. To bolo divadlo, čo si včera večer predviedla. Takáto hanba. Tvoj syn ani nevedel, čo má s tebou robiť. Na nič sa nepamätám. Neviem, čo sa stalo. Dala som si len za pohárik. Nechci zo mňa robiť hlupáka. Bola si opitá. Taká opitá, že si o sebe nevedela. Augusto, sľubujem ti, že si už nedám nikdy ani jediný pohárik. Ak sa ty a Juliana uzmierite. Ty mi nebudeš klásť žiadne podmienky. Juliana už dávno potrebovala dostať príučku. Nie. Juliana si potrebuje užiť trochu slobody. Nie. A keď ťa nepočúvala, bolo to preto, že si jej tú slobodu nedal. Si nie len alkoholička, ale aj hlupaňa. Teraz budeš dávať neposlušnosť svojej dcéry za vinu mne. Si veľmi zlá, Amparo, veľmi zlá. Dobrá matka učí deti, aby sa správali, ako sa slúši a patrí. A nesnaží sa ich kryť. Nie, ja ich nekryjem. Iba sa im snažím porozumieť. Ty nemáš čomu rozumieť. Stačí, keď ma budeš podporovať a počúvať. Takže sa podľa toho správaj. Pokiaľ nechceš mať so mnou problém. Zlatičko, ako sa máš, dievčatko? Dobre, mami. Nuria sa o mňa stará ako o vlastné dieťa. Však, Nuria? Áno. Si ako dcerka, ktorú som si vždy prijala. Ďakujem. Ty už nechodíš pracovať do škôlky. Ale áno, pravda, že tam chodím. Ale dnes som požiadala o voľno, aby som si zvykla na novú situáciu. Ako to vyzerá doma? No už skúš si to predstaviť. Vieš, obávam sa toho, že sa tvoj otec do teba pustí. A potom to bude ešte horšie ako doteraz. Ja sa ho nebojím, mami. Takže sa tým netráp. Nechcem, aby vedel, kde som. Kvôli tebe a kvôli Nurii. Dieťa, táto situácia ma tak mrzí. A aj keď by to tvoj otec nepriznal, som si istá, že si tiež robí veľké starosti, pretože nevie, kde si. Ten si tak robí starosti. Jediné, čo ho zaujíma, je jeho textilka a jeho vlastné pohodlie. Nie, toto si nemyslí. Tvoj otec ťa miluje a veľmi. Pozri sa. Mňa sa ti presvedčiť nepodarí. Otec nemá hrať nikoho, kto sa nepodriadí jeho rozkazom. No, idem. Viem, že sa chcete porozprávať. Rozlúčiš sa, kým pôjdeš však? Samozrejme, miláčik. Ospravedlňte ma. Zdáš sa mi čudná. Čo sa stalo? Pozri, čo som dostala. Pozri sa. Ryšavka? Tak ti hovoril len on? Len on. Teda, ak je toto vtip, je to veľmi krutý vtip. A ja musím zistiť, kto za tým všetkým väzí. A kto by to mohol byť? Neviem, Amparo. Ale myslela som na pána Ignacia. A čo by tým získal? To neviem. Ale pred niekoľkými dňami sa tu po rokoch objavila Asuncion. Prišla ma požiadať, aby mohla byť na blízku chlapcom. Možno sa to pán Ignacio dozvedel a rozvíril minulosť. A čo keď to bol on? Sergio, čo keď je v poriadku? A poslal ti tú pohľadnicu, pretože sa s tebou pokúša zblížiť. Nie, Amparo. Nie, nechcem na to ani pomyslieť. Sergio odišiel z tohto domu skoro pred 30 rokmi. A ak sme od neho doteraz nedostali žiadnu správu, je to preto, že je mŕtvy.
Núria, tým by som si nebola taká istá. Áno, som si istá. Ty si s ňou častejšie, tak jej pomôž. Nedovol, prosím, aby jej to ublížilo ešte viac. Núria je taká silná, že veľmi pochybujem, že jej to uškodí. Vieme, že slabý bod mojej sesternice sa volá Sergio. Áno, v tom máš pravdu. A naviac s tebou súhlasím v tom, že je to veľmi zlý vtip. Ale kto by sa opovážil jej to urobiť?